Daj to tišie, kamo, nech ma je počuť. Ale nie o moc zase. Ešte, dobre. Dobre. Dosť stačí, Miro. Dobre. Vítajte v dnešnom dieli seriály 13. okrsok. Na to čas? Bol to pôvodne konštruovaný film z Nemecka, ale to papiče a tak som to preladil. Momentálne vychádzame, vidíte tie dva kominy. Momentálne vychádzame z tretej družice vesmírnej apokalyptickej udalosti. Manuel 1 plný do neutrálu výklep. Stráhame vľavo, pretože ideme kurva na bagetu. Prepol som na vyššie megaherce, lebo tu na niekto jebe. Je tam auto, ale my nedáme. Plný a ideš. Teraz. Dobre. A tak to je. Zase idem za hodinu, prosím vás, do piče, do roboty, kurva. Tu na Lacko mal byť dneska asi celý deň v škole, úplne bol. A Miro bol doteraz dobrovoľne nezamestnaný. Táto Škodovka bola kedysi nová, ale ešte je nová. Tento vozík tu stojí do piče, ľudia, už 5 rokov do piče, 5 rokov. Každý deň som chodil do školy a trvalo to 5 rokov a stále tam bol. Ako myslím 5 rokov, vlastne boli 4, ale potom maturita bola 1 plus 0. Poď rovno do piče. Ideme do tej pekárne. Ty si kokot a čo si tam kúpim bagetu? Za 20 centov bukku, alebo neviem. Pizzu? Buk, všetko čo je Buk? Kamo, není sú tam chalani? Počkaj, pomalšie, poď pomalšie, kamo. Tu sú nejaké raklovia, ty kokot úplný. Tu na nič, ty kokot, to je banán z klače. A toto sú nejakí pičkovia prváci vyjebaní, nejakí trosary. Čo sa hraje s gumenou. Ja aspoň natáčam. Novom. Veď ja natáčam, kamo. Čo robíš, Miro, jebe ti? Nerob, presne dávky tlačíš. Kožené farby, kokot, vidíš to? Vidíš to? A už sme boli piči. Toto sú riadne jeby. Je to tak. Toto je model z Československa, tretí vynález Pavla Orsaga a Viedoslav. Bol navrhnutý pôvodne ako prievan pred krydlo na lietadlo. Trenio zľava. Trenio. Čau, ty pičko. No a schválne, chcem sa dnešná súťažná otázka bude, ty kde ideš do piče? Vpravo, ty kokot, kde ideš? To je pekárne. A ja mám piči pekáreň, čo si tam kúpim k tomu? Dám si chleba na rožok do piče? Či čo si tam mám kúpiť do piče? Tam nič nemajú. Tam pojebané pečivo. Poďme tam, kúpim si rožky do roboty. Nie kurva, daj mi to. Nie, do piče! Nerob, Miro, veď to sa nedá šoferovať. Toto je v piči, toto si dám jedno. Natáčaj. Toto je dubstep pre ovečkina. Počúvajte to. Nejdem sa vám do toho jebať, nech zužitkujete radosť. Ale sme v obraze. Tak to zastav. Nie, hrá to. Neboj sa, ja budem dávať dodatkové reči. Ako číslo. Idú za nami? Idú za nami policajti. To vážne? Ale vedem prejsť. Naše odbočky. Kurva, to
Na plešie na tej streche mi robím originál.